Zdravím vás, kriptoňa ste na mojom videu na mojom kanáli. Kriptoňa som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to nebude nejak inak, než o správach a takisto aj o Bitcoine, ktorý nám zatiaľ teda dosť prepadáva, alebo teda dosť stresujúca situácia na Bitcoine. Čiže pozrieme sa na graf, pozrieme sa na tie najzaujímavejšie správy, ktoré prišli na tomto danom markete a práve preto nejdem to nejako príliš veľmi zdržovať. Ďakujem veľmi pekne tým, ktorí podporujete tento daný kanál a my sa teda rovno poďme pozrieť na videjko. Dnes som dokonca, dnes som dokonca, alebo včera som robil live stream, mm, dnes to bolo, nie, dnes som robil videjko dnes som robil videjko na AI Coiny kde som aj spomínal moje pozície na Solanu a to, čo s ňou robím, úplne ideálne, najlepšie. A tí, čo ste boli včera na live streame TRB, Solana, neskutočný kol, len si na to trebalo počkať. Myslím si, že úplne vynikajúce profity tam boli, fakt, že totálna nádhera, keďže Solanička sa nám trošička prepadáva. Čo sa týka market capu, market cap um, nám sedí zatiaľ teda, alebo sa posunul o 3% smerom dohora, čo je dosť prekvapenie, skrz toho, že no dobre, už je to na 0,17%. Um, čo sa týka Volume, Volume sa nám trošička vráti. 29% do plusu na 58, na 58 biliónov dolárov. Bitcoin zatiaľ teda na hodnote 34 860 dolárov, dosť kritická hodnota na to, aby sme mohli potom rozprávať o tom, že či je to teda fake out a ideme naspäť dole, alebo je to breakout, čiže o tom si porozprávame o chvíľočku. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme Pancake Swap 29% progres smerom hore. Cardano sa konečne zobudilo, Decentraland, uh, Oasis, uh, Mental a tak ďalej a tak ďalej, čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme našu Solaničku, konečne vyklesáva Len, vyklesávaj aj naďalej, Conflux, Aptos, Pepe, Torchain, a niekde by tu mohol byť aj TRX. TRX takisto mal celkovo dosť veľkú palicu e, smerom dole. Dobre, čo sa týka marketu, market cap, e, alebo čo sa týka Bitcoinu, zatiaľ teda príliš veľa akcií je tu na nevidno na weekly, ale keď pôjdeme na menšie timeframey, e, tak tam už vidno, že predsa sme len začali dosť vyklesávať. Sice hitli sme tú hodnotu zhruba nejakej tej 36 tisícky, mám taký pocit, e, 30 necelých 6 tisíc dolárov. Na niektorých burzách tu bola 36 tisícka, e, čiže mali sme tu včera krásny break a práve preto, keď tí, čo chodíte na live streamy, tak vôbec vás to neprekvapí, čo teraz poviem. Treba si hlavne teda všímať a uvedomovať to, že stále potrebujeme na breaku, potrebujeme potvrdzovať sviečku. Ak táto sviečka zatvorí nižšie, než je hodnota 30, 34 600, po prípade 34 500 dolárov, bude to potvrdenie toho, že toto bol iba fake out a následne budú útoky na 31 000. Čiže zatiaľ teda, čo sa týka daily, žiadne problémy tam nie sú, lebo tá sviečka ešte má kopeť času a priestoru na to, aby sa uzatvorila 4 hodiny 41 minút, čiže seta prakticky vieme, čo máme prakticky sledovať. Čo sa týka Bitcoinu, na 12 hodinovke, zatiaľ to nie je vôbec v nejakých ťažkostiach a problémoch skrť toho, že potrebujeme sa udržať nad hodnotou 34 800 dolárov, zatiaľ teda 12 hodinovka už vykazuje nejaké menšie problémy na 45 minútovke, sledovať si hlavne teda hodnotu 200, od ktorej sme sa nádherne odrazili, čo sa týka, čo sa týka 45 minútovky, úplne jednoduchý scénar. Od tejto danej pozície po prepade cez hodnotu 200 môžeme spúšťať nejaké tie červejné obchody a následne ak rozmýšľate na nejaké longom a, a keď sa dostane Bitcoin naspäť nad hodnotu 35 200 dolárov, čo bude práve táto daná línia, e, tak to bude znamenáť, že máme tu predsa len udržanie a otestovanie len tej hodnoty 34 800 dolárov na daily a následne môžu byť útoky na 40 000 dolárov. Čiže dneska celkovo dosť deň, prečo sledovať grafy. Ja zajtra spravím nejaký ten update, 45 minútovka vôbec nevyzerá zle. Minimálne stochastik RSI, RSI, ko sa ťahajú naspäť smerom hore. Krásne odrazenie, podržala nás robíme, ale brejknú tieto hodnoty rezistencia a IDX je trošička bearish naladený, ale zatiaľ teda žiadny extrém. Čiže um, tento deň ešte neskončil a akcia na markete je dosť brutálna a vyzerá to tak, že aj zajtra môžeme mať nejaký zaujímavý dník. Takisto treba sledovať Trading Calendar. Uh, ani neviem, že či tam je niečo v piatok, čiže pozrieme sa na Trading Calendar. Jasné, že to nemám pripravené, lebo teraz ma to napadlo. Uh, tento kanál je o tom, že proste ideme bomby bez nejakého plánu a manuálu. Um, dnes tam príliš veľa vecí nebolo, mám taký pocit, že tam bolo jobless claims, ale to príliš veľmi zahýbať marketom nemalo, piatky bývajú väčšine také, že tam prichádzajú nejaké správy, čiže áno, NFPčka a takisto aj unemployment rates, to budú veľmi dôležité dáta a správy, o ktorých budem informovať zajtra, možno aj o tej hodine, zhruba o nejakej druhej, tretej, čiže rovno by som spravil nejaký možno mini live streamy, pre vás všetkých, uvidím, keď na to sa nájde chvíľka a čas, keď nie, tak bude klasika večer video. Dobre, Poďme teda na tie najzaujímavejšie správy, ktoré nám pripravil dnešok a to je to, že, alebo teda za posledné dva dní, keďže včera sme mali, sledovali sme Uja Pavola, ktorý neprezradil zase vôbec nič, nič sa tam prakticky neudialo, ale máme tu zo pár pozitívnych správ, o ktorých chcem informovať. Kanadský premiér, tak ten povedal, alebo ten celkovo začal oslavovať Bitcoin, ktorá, alebo tá oslava Bitcoinu Bitcoin White Paperu, ktorá bola pred dvoma dňami, tak práve kanadský premiér ten uznal a prakticky povedal, že mali by sme to všetci oslaviť a následne zavolal po, alebo teda volal potom, aby viacej ľudí študovalo práve Bitcoin, čo je obrovská, obrovská správa. Vidno, že ten vývoj Bitcoinu prešiel si už niekoľkými rokmi, ale hlavne teda už sú to aj niektorí politici, už sú to aj viacerí ľudia, ktorí prichádzajú na tento daný market a snažia sa zistiť a naučiť viaceré veci o Bitcoine. A toto je len a len bulí správa. Ani, lebo to, čo zažívame na tej prize akcii, ja som to aj rozprával Patreonom, že celé je to také, hej, proste na tých ETF-kach sme boli vyťahnutí smerom hore a tie ETF-ka tu ešte nemáme, ale toto je práve tá bulí správa. To, že politici a premiéry budú volať potom, aby sme oslavovali 15. výročie prakticky white paper, Bitcoin white paperu, a aby ľudia to sa učili a študovali, čo je vlastne ten Bitcoin, čo je vlastne ten Bitcoin white paper a ako funguje blockchain technológia, lebo toto je práve, toto je to e, orechové. Čo bolo ale mega čudné, že včera e, pred dal tweet aj GG, hej, čiže Gary Gensler a tu na okamžite si z neho robili srandu, že je šašo a je proste šašo, keď napísal, že čo keby sa právi Satoši Nakamoto prezliekol ako právi ako Satoshi Nakamoto na Halloween, že či by sme ho teraz poznali. A následne proste takisto pogratuloval a vyzdvihol prakticky Bitcoin v tom, že je to oslava 15. narodeniny Bitcoin White paper a prakticky zrodenie Bitcoin, Bitcoinu ako takého následne upozornil, hej, že proste kryptospoločnosti, ktoré chcú prakticky nejako oklamať investorov, tak by si mali dávať bacha. Čiže to sú tie isté žvásty. Čiže na jednej strane on podporuje Bitcoin, ale na druhej strane, keď sa ho niečo spýtajú okolo Bitcoinu, tak okamžite to zmetie pod stôl a nevyjadri sa nejako dobre a nejako jednoznačne, čo je hej, taká tá klasika od Gigiho. Mám taký pocit, že ešte ďalej budeme mať nejaké tie správy, kde bol aj GG, alebo som to zrušil kde, aha tu na je kedy sa ho spýtali veci okolo Bitcoinového spotového ETF-ka pustite, pustite si to ja to budem zdieľať na Twittery horšie vyhýbanie, akože jediné ruku si s ním vie podať určite Jerome Powell, lebo tak, ako oni vedia vyhýbať sa na všetky konkrétne otázky, tak to asi nikto nedokáže. Čiže Gigi to zase dokázal, zase nebúpokojil market a prakticky vyjadrel sa tak, že nakoniec tie bitcoinové spotové etf nemusia byť až tak isté, ako si viacero ľudí myslí, čo hlavne teda popisuje aj v tomto danom článku, je, že vôbec, ale že vôbec to nie je isté, keďže z toho sedí na, a, a padá lebo zatiaľ to teda sedí a padá stále na jedno pánovi, ktorý aj napriek tomu, že pogratuluje Bitcoinu, aj napriek tomu nespustí Bitcoinové spotové ETF, čo je oveľa, oveľa lepšia a bezpečnejšia alternatíva, ako je Futures Bitcoin ETF, ktoré už majú v Amerike, čo nedáva logiku, proste je to čisto a čisto na hlavu. Čo sa týka ETF-ok, -ok, tak Investo, Ga, Invesco Galaxy, tí, tí sa pohli dopredu takisto so svojimi žiadostiami ohľadom Bitcoinového spotového ETF-ka, takisto to, ako BlackRock sa pripojili na DTCC, kde si zaregistrovali svoj um, ticker BTCO. Um, čiže, hej, to je celkový posun. Um, táto správa nejako príliš veľmi nepoťahla market skres toho, že každý sa pozera na BlackRock a BlackRock bol prvý, uh, prvým prekvapením, hej, že sa objavili na tomto danom liste, aj keď to bola stará správa. Čiže, uh, žiadne prekvapenie. To, čo robí BlackRock, prakticky môžeme očakávať od každého, ale že od každého jedného spotového ETF-ka. Fidelity. Uh, tí na svojom Twitteri uh, dali taký veľmi pekný post, kedy Fidelity je jedna fakt, že obrovská makrospoločnosť. Uh, Julian Timmer uh, je to riaditeľ pre uh, global, uh, global Macro at Fidelity Investment tak vyhlásil, že Bitcoin vyzerá to tak, že môže ísť paroblícky smerom hore a myslí si, že je to prakticky nejaká náhrada zlata. O tom sme rozprávali aj včera keď, alebo predvčerom, kedy som rozprával o tom, že viacero alebo teda Drunken, Drunken Miller, čiže Spity Miller po nášom, alebo teda Opity Miller povedal, že proste on uznáva zlato, on má rád zlato, ale viacero a vidí to na nových ľuďoch, že pre viacerých mladých ľudí je práve zlatom Bitcoin, skrz toho, že má tie isté hodnoty, alebo oni sa pozerajú na Bitcoin ako na zlato skrz tých hodnot, hej, uložisko store value, hej, proste niečo do budúcna, niečo pevné, dobré a mladí ľudia sa pozerajú, a tu na to presne rozpráva Drunken Miller, hej, čiže opitý Miller rozpráva o tom, presne o tom Bitcoine a porovnanie, hej, novodovej generácie a staršej generácie, čiže vynikajúca správa od Fidelity následne kto je bullish, je aj Bernstein, ale Alliance Bernstein Holding HP, tí takisto predikujú Bitcoin na veľkých hodnotách čiže nie je to prvá spoločnosť, ktorá teda dala takýto takýto a myslím si, že oni dali ešte najmenší eh, najmenší predpoklad toho, že kam by sa mohol teda dostať Bitcoin čiže ich analýzka je, že Bitcoin by sa mohol dostať eh, na hodnotu 150 tisíc dolárov, eh, keď sa spustí prvé spotové Bitcoin etf a následne sa spustia aj viaceré ale s takýmito smiešnými číslami ani, ani sa im neoplatilo robiť nejaký ten článok, na čo tu hovoria také čísla, keď každý sa spolia na to, že to bude eh, vyše 1 milióna dolárov čiže dali veľmi, veľmi striednú a veľmi malú eh, price Môže to byť na začiatok. Hej, ak sa bavíme o tom, že by to mohlo byť na začiatku, tak možno je to pravda, ale myslím si, že keď budú spustené bitcoinové spotové ETF -ka v priebehu 4 rokov, ten market sa nafúkne tak, že nás totálne všetkých prekvapí. Koho neprekvapilo to, čo, čo spravil Bitcoin, je napríklad MicroStrategy, keďže MicroStrategy mali earnings call a na tom earnings call -e sa zistilo, alebo teda prišlo na to, že nakúpili zase nejaký ten Bitcoin, 155 Bitcoinov nakúpili v hodnote 5,3 a celkovo už vlastne 158 400 bitcoinov. Čo je celkovo veľmi slušná, slušné číslo, hej, každý by sme chceli mať možno jednu stotinu z toho a následne o tom informoval aj Jay na Twitteri, kedy zobrazil taký krásny post ohľadom MicroStrategy, čiže MicroStrategy má nakumulované 158 400 bitcoinov za priemerné hodnoty 20, nákupnej hodnoty 29 586 dolárov, ich profit je zatiaľ teda 900 miliónov dolárov, čo je celkovo dosť dobré číslo a priemerne im to rastie zhruba nejaké 3% year-over-year takisto veľmi zaujímavé číslo, 120, 130 miliónov e, dolárov, e, nech sa páči, takéto krásne sumy. Toto všetko, e, práve tieto pozitívne správy ohľadom MicroStrategy môžu v budúcnosti e, hnať viaceré spoločnosti do Bitcoin investície. A ak sa bavíme o tom, že viacero inštitúcií čaká čisto na spotové Bitcoinové ETF, a keď sú poriadne nadržaní, tak vieme si predstaviť, že aký výpust investícií bude práve do Bitcoinového spotového ETF, môže to do, dosť zahaltiť market a následne Potiahnuť nás na fakt, že nejaké šialné uh, hodnoty. Uh, čo sa týka FOMA, uh, som veľmi rád, že na tomto danom kanále, tí, čo uh, chodíte tu častejšie, tak my sme celkovo upozorňovali na to, alebo teda ja som upozorňoval na to, hlavne teda pri Solane, keďže Solana robila fakt, že veľmi dobré čísla, aby sme nemali také FOMO a ja zatiaľ som nemal vôbec FOMO a ani ho zatiaľ ešte nemám, aby som proste uh, bol v tej situácii, že nestihnem niečo nakúpiť. Myslím si, že príliš, že to tu stále ešte bude, ale viacerí ľudia sú ovplyvnení a aj Arthur Hayes, keďže Bitcoin spravil celkovo dospekné percentá a dospeknú pumpu a on sa rozhodol, že bude kumulovať, dokonca ešte že vraj aj nakumuloval Solanu a okamžite Solana začala dampovať. Čiže toto sú ale celkovo dobré správy takýchto správ uvidíme stále viac. Zatiaľ je to stále o tom, že kryptoinvestori, ktorí tu boli a ktorí boli zaspatí, sa začínajú pomaličky zobúdzať. Tí, čo neboli v tomto danom markete alebo odišli v tomto danom markete e, v nejakom predchádzajúcom alebo teda v poslednom bear markete, tak sa možno zase začnú vracať do marketu, ale sú to tí istí, tí, tí istí, ľudia, ktorí tu už boli. My potrebujeme aj nových ľudí, nové financie, ale je dobré, že sa stále viac a viac o tom rozpráva. Už aj celkovo mňa sa viacero ľudí pýta, čo sa deje s tým Bitcoinom, hej, tak ich stále odkazujem na moje videá, keďže tam nájdú asi ten najaktuálnejší content, ale vidno, že predsa len je tu nejaký mini hype, keďže jedna veleriba nevieme ktorá, nakumulovala 30 tisíc bitcoinov a to v priebehu 5 dní. 30 tisíc bitcoinov, 1 miliarda dolárov zainvestovaná do bitcoinov, čiže musí to byť veľmi pekný obor. Nevieme povedať, že či je to teda burza, alebo kto vie, kto je táto veleriba možno niekto, kto s takouto sumou bežne proste si to robí takto, že nakúpia a následne potom to vydampuje e, pri e, nejakých iných hodnotách, hej, zarobí nejakú tú korunku, následne to predá na potom to nakúpi zase nižšie, možno e, je to investícia, ktorá bola, čo ja viem, hej, na nejakých iných zaujímavých hodnotách, alebo teda fakt, že e, FOMO, hej, spustenie Foma, možno aj veľa majú FOMO, alebo to môže byť, a tu je taká obrovská špekulácia, že čo keď sú to spoločnosti alebo spoločnosť, e, ktorá na napríklad vieme, že viacero spoločností má custody service alebo custody spoločnosť um, práve Coinbase, čiže môže to byť Coinbase, ktorá skupuje takto dané bitcoiny a to hlavne skrz toho, že je to na vyžiadanie napríklad BlackRocku alebo hoc aké inej spoločnosti hej, kúp nám tieto dané bitcoiny, lebo ich budeme potrebovať na spotovej bitcoinové etf -ko. my ti dáme tu na peňažky a ty nám to krásne teraz nakomulujú, pokiaľ je bitcoin uh, malý, hej, čiže tie špekulácie zatiaľ teraz stále nepotvrdené, žiadna spoločnosť a Black sa nevyjadreli, že nakupujú e, bitcoiny, ale hej, e, vôbec by som nebol prekvapený vôbec by som nebol prekvapený, keby práve oni teraz robili nejaké akumulácie cez nejakú cérskú spoločnosť, e, kde nemusia robiť nejaký ten report, aby sa to okamžite neukázalo, že BlackRock nakupoval bitcoin e, lebo nemuseli by byť ani spustené bitcoinové spotoje etf -ka. ako náhle zistíme, že BlackRock začne nakumulovať bitcoin ten bitcoin odpáli do úplných šálenostiev už len skrz toho daného Čiže ak BlackRock kumuluje a chce nakumulovať alebo ARK Investment alebo hoc aká iná spoločnosť, určite nechce, aby sme niekto, aby hoc kto o tom len uh, vedel. Dobre, PayPal dostali licenciu v Anglicku na, na providing krypto servisu. Toto je celkovo dobrá správa. V Amerike oni fungovali už dlhšie, neviem, že či tam sa to náhodou nezrušilo, ale oni sú jedna z tých platform, ktorá ponúka nákup a predaj kryptomien. Môžete si ich dokonca, alebo teda Američania, mám taký pocit, si vedia s PayPalou nakúpiť kryptomeny a aj poslať kryptominy z tej peňaženky. Čo je celkovo dobrá správa, čím viac takýchto spoločností budeme mať, tak tým lepšie. Okamžite dostali náklad od SCC keďže dostali predvolanie um, a, a, a že vraj majú teda zaplatiť zhruba nejakých uh, alebo teda predvolanie z toho, že uh, mali uh, spraviť nejaký ten svoj stablecoin. Ja som o tom aj informoval, že PayPal spúšťa nejaký ten svoj stablecoin, čo nedáva celkovo logiku a okamžite na nich útočí SEC, -ko. aj keď to dosť celkovo nechápem skrz toho, že vraj to uh, ten stablecoin bol zameraný práve na Anglicko, čiže neviem, čo s tým má americké SEC, ale hej, aj takéto drámy sa dejú a potom posledná správa, tí, čo máte a využívate gej tak na, nebudete vedieť vyťahnuť peniaze za 24 hodín a to skôr toho, že, že vraj sú tam nejaké problémy, jasné, vaše peniaze sú v úplne poriadku, to píše každá jedna burza, ale proste zatiaľ si ich tam nevyťahnete. Čiže nevieme, čo sa tam deje, majú že vraj nejaký ten technický problém, čiže dúfam, že je to len nejaký technický problém a ľudia sa dostanú k tým peniazom. Práve preto je extrémne dôležité proste nemať jednu burzu a nemať spoľah na jednu vec, či už kryptomenu alebo kryptoburzu alebo decentralizovanú burzu, to je úplne jedno, myslím si, že práve preto by sme mali mať stále viac a viac možností po ruke, ak sa nejaký prúser stane a zase nemá to natrepané všetko v jednom koláči, toto by bolo videjko na dnes ja zajtra spravím nejaký update možno skoro ráno na bitcoin a na grafy a následne hej, možno spravím Patreon live stream a následne um, sa posunieme a spravíme večernia nejaké tie zaujímavé spravy, ktoré prídu. Zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň. Celkovo máme pozitívny market aj napriek tomu, že dumpuje Bitcoin a môže stratiť tie 30 tisícky. To vôbec nevadí. Hlavné je, že sme otestovali tieto dané úrovne. Bitcoin je stále silný, dokáže hej, nabudiť tú pozitivitu v markete a my možno využijeme ešte tú poslednú príležitosť, ktorú budeme mať na nákup. Čiže, hej, treba sa pozrieť na históriu grafu, ktorá nám povie asi teda najviac. My sa vidíme v ďalšom videu a čaute.